Je štvrtok 14. apríla. Vitajte pri najnovších správach. Problém regionálnej kanalizácie, ktorá sa pred 17 rokmi porušila medzi Starou a Novou Pazovou, sa bude riešiť v rámci projektu Čisté Srbsko, kde sa plánuje výstavba celkovo 7000 km kanalizačnej siete a viac ako 250 čistiarní odpadových vôd. V Starej Pazove sa začne práve od porušeného regionálneho kolektora, vyhlásil predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Podľa jeho slov problém vznikol ešte pred nástupom strany SNS k moci a vytvorili ho tí, ktorí dnes kvôli tomuto problému útočia na lokálnu samosprávu, pretože v ich čase boli inštalované polietylenové rúry na miesto betónových. Od firmy Planum je zaplatených 100 miliónov dinárov, ktoré sú ešte na účte, a na celý projekt je potrebných ešte 500 miliónov. Pomôže tu štát prostredníctvom projektu Čisté Srbsko. V najbližšom období sa najprv bude pracovať v časti od železničnej stanice v Novej Pazove do nadjazdu vo Vojke a potom aj ďalej. Po ukončení projektu Čisté Srbsko bude v Starej Pazove, Novej Pazove, Nových a Starých Bánovciach, vo všetkých domácnostiach prípojka na kanalizačnú sieť a na Dunaji bude čistička, dodal Radinovič. Prezident Aleksandr Vučić sa dnes stretol s vysokým predstaviteľom medzinárodného spoločenstva v Bosne a Hercegovine Christianom Schmidtom. Analyzovali situáciu v regióne, najmä v Bosne. Schmidt tlmočil svoje dôvody, prečo treba využiť tzv. Bonské kompetencie. Vučić však vyjadril nesúhlas s uplatnením týchto kompetencií, lebo si myslí, že narúšajú stabilitu. Shodli sa, že mier v regióne je kľúčovým faktorom hospodárskeho pokroku na Západnom Balkáne. Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny na svojej oficiálnej stránke rada.org.rs zverejnila podmienky na získanie štipendia vlády Slovenskej republiky na akademický rok 2022-2023. Na návrh Komisie pre štipendia Národnostnej rady, Veľvyslanectva Slovenskej republiky v Belehrade a Matice slovenskej v Srbsku sa rozhodlo, že pri získaní štipendia budú uprednostnení tí kandidáti, ktorí sú občania Srbska a majú slovenský pôvod, priemerný prospech v priebehu celej strednej školy mali viac ako 4,00 pre základné štúdium a 8,00 pre magisterské a doktorantské štúdium. Prednosť budú mať tí, ktorí sa vzdelávali v slovenskom jazyku. Prihlášky je potrebné odoslať najneskôr do 30. mája a podrobné informácie sú na stránke Národnostnej rady alebo na stránke vladnestipendia.sk. Ústav pre Slovákov žijúcich v zahraničí včera vypísal novú výzvu na predkladanie žiadosti o mimoriadne dotácie na rok 2022 na projekty, ktoré sa týkajú oblasti vzdelávania, vedy, výskumu, kultúry, informácií a médií. Hlavným cieľom je podpora aktivít zameraných na posilňovanie národného povedomia, kultúrnej a jazykovej identity pre Slovákov, ktorí žijú v zahraničí, teda mimo Slovenska. V mimoriadnej výzve môže jeden žiadateľ poslať len jednu žiadosť na jeden projekt. Elektronicky sa dá o dotáciu požiadať v termíne od 17. do 30. apríla a všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke usz.sk. Vo štvrtok je v Starej Pazove tradične otvorená veľká tržnica a pekné počasie prilákalo mnohých nakupujúcich. Najväčší záujem je momentálne o zeleninu, ovocie a kvety. V tomto období sa najlepšie predávajú priesady a ceny sa oproti minulému roku veľmi nemenili. Priesada paradajok stojí 30 dinárov koreň alebo okolo 40 či 50 dinárov v poháriku, paprika 20 dinárov, uhorky 50, kapusta 10. Keďže zdražela zem aj kvetináče, priesady kvetov sú oproti minulému roku o pár dinárov drahšie. Napríklad tie, ktoré vlani stáli 30 dinárov, tejto jari stoja 40. Napriek miernemu zvýšeniu, návštevníci odchádzajú z tržnice s plnými farebnými taškami. Z evanjelickej fary v Starej Pazove oznamujú veriacim, ako sa budú počas veľkonočných sviatkov konať služby Božie. Zajtra je Veľký piatok a pašiové služby Božie budú v evanjelickom chráme ráno o 9. hodine, po nich sa bude slúžiť Večera Pánova. Na Bielu sobotu sú služby Božie o 18. hodine. Veľkonočná nedeľa 17. apríla, služby Božie o 10. hodine a v chráme bude aj kolektív RTV Vojvodiny z Nového Sadu, ktorí budú služby nahrávať. Na veľkonočný pondelok služby začínajú o 10. hodine. Všetci sú srdečne vítaní.
Ešte tri kola ostávajú do konca prestížnej hádzanárskej Arcus ligy, v ktorej ženský hádzanársky klub Mladosť z Novej Pazovy momentálne obsadil 7. miesto. Novopazovčanky sú oddychnuté a pripravené na ďalší zápas. Pôjde o dôležitú hru 20. kola. Rivalkami im budú hráčky z Jagodiny, ktoré sú teraz na 2. mieste v tabuľke. Zápas sa odohrá zajtra v Novej Pazove o 20. hodine. Predpoveď počasia na veľkonočný piatok podľa meteorológov bude polooblačno, do obeda prevaha oblakov, po obede vykukne aj slnko. Hodnoty na teplomery od 10 do 25 stupňov a slabý vietor bude mať premenlivý smer. Ako bodka ešte meninoví oslávenci, dnes je vo vojvodinskom kalendári meno Hrdoš, zajtra Fedor. To je už záver štvrtkových správ, príjemný zvyšok dňa.